Milí Devínsko-Novovešťania, som rada, že ste si opäť zapli našu Devínsko-Novovešskú televíziu. V týchto reportážach v magazíne navštívime našich seniorov, jednak v klube dôchodcov, ale aj v domove sociálnych služieb Senecio a pozrieme sa na naše športové úspechy v našej mestskej časti. Takže vítajte. Medzinárodný deň žien vznikol v roku 1908. U nás na Slovensku sa spája najmä s červeným karafiátom. A to si veľmi dobre pamätajú tí skôr narodení. Tento deň si naši seniori uctili a užili aj v klube dôchodcov. V klube dôchodcov tentokrát spojili dve akcie. Marec, mesiac knihy a Medzinárodný deň žien. K tomuto sviatku poprial všetko najlepšie ženám aj známy bývalý hokejista Joško Golonka, ktorý priniesol nielen svoju knihu, ale aj veľa vtipných príhod a dobrú náladu. Treba dať veľkú vďaku dámam, preto je tu aj MDŽ, za to všetko, čo robia pre nás, pre mužov. Bez mojej manželky terajšej. Golonka by nebol nikdy Golonkom, to vám poviem na rovinu, lebo tak, jak tá ma prevychovala a dala do normálu takého, by som povedal, nekontrolovateľného človeka, lebo to, čo mám na srdci, to mám na jazyku, tak to je až neuveriteľné. Máme v rodine pokoj vďaka manželke a my máme preto pokoj, lebo je v domácnosti u nás šéfom ne Golonka, ale moja žena. A to je rozhodujúci moment úspechu každého muža. Preto vám prajem veľa zdravia, dlho žite a držte tých mužov pod krkom, lebo je ináč nezle. Dokonca aj peňaženky im držte. K prianiu sa zapojila aj vedúca klubu, pretože je dôležité, aby na ženy mysleli nielen muži, ale aj ženy, aby boli k sebe prajné a podporovali sa navzájom. Mladým ženám zo srdca prajem, aby sa páčili nielen vzhľadom, ale aj povahou a správaním. Starším ženám prajem, aby sa dočkali úcty a pozornosti, ktorú si zaslúžia. A najstarším, aby si ich vôbec niekto všimol a že to MDŽ sa týka aj ich napriek vysokému veku. Veríme, že ste si aj vy tento deň užili podľa vašich predstav a na budúce vám prinesieme aj rozhovor nielen o knihe s Joškom Golonkom. Tak teda dobre, rezignoval som a zároveň ma premkol pocit sladkého očakávania milostných hier.